Austrália. Tropický cyklón Zelia rýchlo, len za jeden deň zosilnil z kategórie 1 na kategóriu 5. Dôvodom bolo, že cyklón uviazol takmer na 48 hodín medzi dvoma pásmami vysokého tlaku nad anomálne teplou vodou s teplotou na 32 stupňov Celzia pri pobreží Austrálie. 14. februára zasiahla Zelia oblasť Pilbara s nárazmi vetra až 290 km za hodinu a prívalovými dažďami. V niektorých oblastiach za 3 dní napršalo až 500 mm zrážok, čo viedlo k rekordným záplavám. V mestečku Telfair napršalo 93 mm zrážok len za 1 hodinu, čo je v tejto suchej oblasti mimoriadne zriedkavý jav. V dôsledku toho museli byť desiatky obyvateľov evakuované vrtuľníkom. Mnohé prístavy v regióne sú zatvorené, vrátane Port Hedland, jedného z najväčších svetových exportných centier železnej rudy. Katastrofa poškodila infraštruktúru, pováľala stovky stromov, zničila budovy a spôsobila škody v poľnohospodárstve.